Pokoj vidieka v kombinácii s modernými technológiami a s maximálnym využitím prírodných zdrojov, ktoré garantujú nízke mesačné náklady. Tak sa dá charakterizovať rodinný dom, nachádzajúci sa priamo v meste Prievidza, ale zároveň v obklopení prírody. Nehnuteľnosť disponuje veľkorysým pozemkom, ktorý je rozdelený na okrasnú a pestovateľskú časť. Pozemok končí lesom, z ktorého sála energia a pokoj. Dom prešiel precíznou rekonštrukciou s použitím špičkových materiálov. Interiér má zaujímavé dispozičné riešenie a vkusné zariadenie pretvára dom na skutočný domov. Ak si túžite splniť sen o pokojnom bývaní priamo v meste, tak táto nehnuteľnosť spĺňa všetky predpoklady.